Ahoj! V tomto videu sa dozviete, ako pre svoje triedy vytvárať kvízy. Keď spustíte pomocníka na vytvorenie projektu s tlačením tlačidla Vytvoriť projekt, zobrazia sa 4 možnosti pre kvíz. Môžete použiť klasický typ otázok ABCD s jednou správnou odpoveďou. Môžete použiť otázky s možnosťami odpovedí správne, nesprávne. Môžete pre žiakov pripraviť prieskum. Alebo sa ich môžete opýtať na ich pohodu a názory. Pozrime sa na jednotlivé možnosti. Keď do kvízu pridáte otázku, môžete k nej priradiť 2 až 4 odpovede. K otázke môžete pridať aj multimediálny súbor, obrázok, GIF, audio alebo videoklip. Nezabudnite označiť správnu odpoveď. Na ľavej strane môžete nastaviť maximálny čas na odpoveď, počet získaných bodov alebo zmenu typu otázky, ak sa rozhodnete inak. V aplikácii Classwise môžete vytvárať aj dvojjazyčné kvízy. Povieme si o tom v ďalšom videu. Pridajme ďalšiu otázku. Teraz to bude otázka typu správne, nesprávne. Tu sa obe možné odpovede priraďujú automaticky. Označíte len, či je daný výrok správny alebo nesprávny. Pri prieskume musíte vzor vyplniť podobne ako ten predchádzajúci. V tomto prípade však neuvádzate správnu odpoveď. Otázky zamerané na pohodu sú vlastne prieskumy, v rámci ktorých zbierate tieto odpovede. Šťastný, smutný, neutrálny. Ak pri tvorbe kvízu zabudnete niečo vyplniť alebo uviesť správnu odpoveď, pomocník v aplikácii vás upozorní na to, čo je potrebné opraviť. Otázky pridané k projektu sa potom kombinujú do série otázok. Potom môžete tieto otázky oddeliť napríklad prezentáciou alebo vzdelávacími hrami. Keď skončíte, spustite kvíz kliknutím na tlačidlo Spustiť v pravom hornom rohu obrazovky. Ďakujem za váš čas a teším sa na vás pri ďalších videách. Do skorého videnia!